Potrebujete hotovosť alebo si niečo vybaviť v pobočke a neviete kde? V Georgiovi viete nájsť bankomat či pobočku rýchlosťou blesku. Ani nemusíte otvárať apku. Stačí, ak dlhšie podržíte stlačenú ikonu apky priamo na ploche a z pop-up menu si vyberiete možnosť pobočky a bankomaty. Na mape si jednoducho nájdete najbližšiu pobočku či bankomat. Stlačte navigovať a apka vás dovedie až na miesto. Nechcete miešať bankomaty s pobočkami. Použite filter a vyberte si len to, čo chcete, aby vám vyhľadávač našiel. Ak si vyberiete konkrétnu pobočku, tak v detailoch sa dozviete adresu, otváracie hodiny či jej vybavenie. To sa hodí, ak hľadáte napríklad pobočku s vkladomatom. Ak naopak potrebujete len rýchly cash, tak vo filtri si nechajte vybraté len bankomaty. Ak hľadáte nejakú konkrétnu pobočku, tak použite vyhľadávaciu lupu a zadajte napríklad ulicu, kde si myslíte, že by sa mala nachádzať. Všetky tieto funkcionality máte samozrejme k dispozícii aj priamo v aplikácii. Keď sa prihlásite do Georgia, tak na dolnej lište kliknite na kontakty. Z menu si vyberte pobočky a bankomaty a ďalej to už poznáte.